Takže som v meste Syn Niklás, alebo Svätý Mikuláš. Tu sa pozeráme na radnicu, ktorá je tiež celkom pekná, čo je typické pre všetky belgické mestá. Zaujímavé je ten kostol. Hlavne to, že na ňom je strašne veľká socha s Latarným nájde. No ja teraz čakám na Ele, ktorá ako vždy mešká. Zatiaľ som si to bol pozrieť. No, zaujímavé bola tiež, že v tej radnici tam prebieha svadba, ešte tam sú ľudia vonku. Sa tam vydávali a ženili nejakí Arabi. Bolo tiež také celkom pekné. No a teraz už idem pohľadať tú Ele, ktorá asi dojde dosť neskôr ako vravel, čo je mimochodom pre ňu typické. No, to je ešte kostol svätého Mikuláša, ktorý je vlastne ako keby hlavný kostol, to najstarší a podľa neho sa vlastne volá toto mesto. Sedí na stanici. Tak to vyzerá v Bruseli deň bez aut. Chodia sami cyklisti, sú zakázané auta. Tuto hore vidno ešte kúsok z Európskej komisie. A tuto je mešita bruselská. Tu je taký veľký park a ide sa tam pozrieť, lebo by tam mala byť nejaká akcia. Sú nejaké atrakcie, tam sa dá voziť na balóne. Tu ľudia hrajú petank. Tu je také detské ihrisko. Tam tu je pozadí je mešita. A tu sa ideme pozrieť, tu sú všelijaké stánky. Pretože dneska je ten deň bez aut. Iba polícia tam je. No a môžete ľudia vyskúšať všelijaké stánky, všelijaké akcie pre deti tam sú, sa tam ohádzajú nejakými guličkami. Idem sa tam pozrieť. No tak toto tam teda vyzerá. Toto sú všelijaké súťaže a hry. Tu deti môžu zahrať. Hrajú rugby vzadu. Černo škrabe na nose. Tak tam vyzerá. Hlavný sponzor je náš obľúbený Decathlon. Tak to preto nemôže byť zlá akcia. Nejakí typci medzi sebou bojujú. A sa mi to strašne páči, na čo chcem ísť. Je hen tam, jak je tá Brandenburgská brána. Tak na nej sa tam je, možno to nevidno, ale tuto je taká guma a tam na nej sa dá skákať. Všetko to je samozrejme sponzorované našim obľúbeným Decathlonom, takže to je na tomto najlepšie. A keď nie Decathlon, tak to sponzoruje ešte Delhaize. To je tiež moja obľúbená značka. Tu sú nejaké trampolíny. Tu je taká dlhá alej, ktorá vedie k tejto bráne. Sa šermujú nejaké detičky. A len tam vzadu, úplne vzadu to sklenené, to je Európsky parlament. Celé to je aj taký podjazd tu je. Takto vyzerá basketbal vodičkárov, teraz ide rozskok. Tak rozskok sa nekonal prekvapivo. A rád si si tým čierny proti týmu Delhaize. Jo, aj tesne. Tu letí lietadielko, Európska komisia. A aj sa im páči, že to fakt nie sú žiadne auta. A tam ide jedno, Pínava hangárska.